opticky dneska hráme fantastické zvery a už sme rovno tri aj našli. Je to Mečoroch. Mečoroch. Priatelia, zdravím vás, Ivo Paťo, najúžasnejší youtuber do 60 rokov. Dnes vám predstavíme opäť ďalšiu úžasnú hru s mojimi spoluhráčmi. Áno. Dnes vám chcem predstaviť túto úžasnú, absolútne úžasnú hru Fantastické tvory Harry, teda zo sveta Harryho Pottera. Je to skvelá vec, pretože Fantastické tvory, jednotka, film bol úžasný, dvojka bol, dajme tomu, a trojka bol totálny prepadák. V tejto úžasnej hre ide o to, že s kooperatívnymi priateľmi sa snažíte pozberať zvieratá, ktoré sa stratili, ušli z kufríka, ste si to pamätáte, videli ste ten film. Snažia sa nám v tom zabrániť salámisti. Čo sú originál? The Salem niečo, to sú nejaký followers. Zo Salemu, upalovali tam čarodejnice, tak preto sú akože salemisti. Oni sú akože proti čarodejníkom. Proti čarodejníkom, proti čarodejniciam a tak ďalej. A snažia sa vyzratiť svet. Ako náhle sa im to podarí, tak hra skončila. Vyhrávate vtedy, keď nazbierate tie zvieratá. Na tie zvieratá by ste ich mohli uloviť, potrebujete nejaké zdroje. Tým pádom chodíte, čo to je? Čo sme sa... New York City. Chodíte po New York City a zbierate proste zdroje a tak ďalej a tak ďalej. Som, aha, čiže ja som táto Serafína, ja som riaditeľka či prezidentka. Ja som Mlok Scamander, mám špeciálnu vlastnosť, k polapení z widgete potrebuješ o jeden libovoľný žetón menej. Tak, ja mám akú vlastnosť, ja som ju zabudol. Žetón salemistu zničíš hodom 2, 3, 4, 5, aha. Čiže ja som silnejší. Dobre. Salemistov môžete koho? Zničiť. Ja mám drbinosť. Ty čo máš? Akú máš špeciálnu žiadnu schopnosť? Žiadnu nemám. Prečo ona nemá žiadnu schopnosť? Lebo mám 5 akcií. Ona má 5 akcií. Akcie v tomto prípade znamená pohyb, alebo súboj, alebo niečo. Môžete 4 krát alebo 5 krát súbojiť s niekým. Ďalší krok, pripravíte si takúto úžasnú plochu svojich panáčikov, teda svoje postavy, ktoré máte pripravené. A teraz vyberiete náhodne, keďže sme traja, 3 zvieratá čarovné, ktoré budeme zachraňovať. A my budeme vidieť, čo to sú za zvieratá? Nie, ešte ich otočíme. Či... No, my budeme vidieť, lebo na ne musíme zvierať. Čiže máme vyložiť 3 karty, hej? Áno, vylož 3 karty. Čiže ideme hľadať hrbouna. Či to si ty? Polovida. A tráskavce. No. A teraz vyber 3 miesta, kde budú umiestnené ich... Hoci áno. Aké? Áno. Však tak 1, 2, 3. Tu sú miesta. Aj, karty. Či ty potrebuješ jeden červený? Dobre, či sa k prvému musíme najprv dostať. Obchodní centrum. Dobre, tam dáme hrbovna, len ho musím nájsť. Toto je hrbovn. To daj na obchodné centrum. Tu bude jeden. Potom nádraží Grand Central Terminal. Počkať, toto je on? Hej. To není on. Áno. To není on. Lebo tak to stojí. Hey, a posledné miesto je zástavka metra. To je tento. Zástavka metra je osmička. Tak. Dobre. Tieto ostatné žetóny v tejto hre, v tomto prípade už potrebovať nebudeme. Dobre, miesta sa dáme bokom. Takto? Áno. Teraz máme pripravené 3 zázračné tvory, ktoré musíme uloviť. Okay. Vieme, aké žetóny potrebujeme, alebo aké zdroje potrebujeme na to, aby sme ich ulovili. Uh-huh. A teraz ide o to, že kde vlastne tie zdroje budú. No. Ale ešte predtým musíme z týchto miest náhodne vybrať 10 kariet, 10 miest, kde nás budú čakať a striehnuť na nás salemisti. Dobre, takže 11. Na 11-ku jedného. 18. Na druhého. Jednotka. Banka, rovno na začiatku. Jednotka. 16. Kovalského pekářství. 20. Prodej na šperku. 27. Most na Wilson Avenue. A počítame, koľko to je? Ne, koľko to je. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Berte to prečo z Giulianiho most. 4. New Yorkská radnice. 2. Socha slobody. To je koľko? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 a ešte 2. Williamský most a 15. Salamistov máme pripravených, teraz si to opäť zober. No. Daj to takto na spodok. Premiešať mám? Nie, už sa to teraz nemieša. A teraz úplne, že predposledný krok sa dajú miesta
na zdroje. Mhm. Takto. A na to, aby ste si zobrali nejaký zdroj, musíte sa dostať na to miesto. Mm-hmm. To znamená, kebyže potrebujeme na hrbovna, potrebujeme, koľko to tam je? Jednu modrú. Potrebujeme 3 červené, 1 modrú, 3 žlté. Čiže, keby sme chceli zobrať modrú, musíme ísť na 5-ku a zobrať odtiaľ jeden žetón. Karta sa dá potom na spodok, mm-hmm. dá sa potom nová. Hej? Okay. Dôležitá vec. Pri súboji a porazení salemistov si potiahneme kartičku udalosti uh-huh. a pri odobraní zdroja si potiahneme kartičku udalosti. Okay. Kúzla tentokrát potrebovať nebudeme. Ešte aby som povedal jednu vec. Táto hra má ako keby 3 varianty. Prvý variant je pre maličké detičky, ktoré sa ešte len zoznamujú so stolnými hrami. Vtedy zoberiete tieto žetóny zdrojov a žetóny tých zvierat, zamiešate, dáte ich dolu hlavou a proste detičky chodia a zbierajú tie žetóniky, kde nájdu zviera, tak si ho odložia a na konci, keď to všetko vyzbierate, tak si zrátate zvieratka, kto má najviac zvieratek, tak ten vyhrá. Druhý variant je ten, že už sú tam napríklad aj kúzla, že chodíte, zbierate zdroje, tie zázračné tvory, ale zároveň môžete proti sebe ako keby bojovať kúzlami. A tretí variant, ten najťažší, je práve ten, ktorý my ideme hrať teraz. Okay. Čiže idem sem a musím hodiť 3 a viac. Tri a viac. Tri. Porazil si ho, daj ho bokom, lebo oni sa budú stále pridávať. A ťahaj si kartu udalosti. Udalosť. Zvířecí pomoc. Nech si túto kartu pred sebou, môžeš ji kdykoliv použiť ke zrušení efektu nejaké udalosti, potom jej zahoď. Dobre, okay. Dobre vedieť. Okay, tak idem, no. Ja nech ideme v smere. Ideš, hej. Ja som túto. Ešte dôležitá vec, keďže to je kooperatívna hra, tak môžeme zbierať rôzne zdroje, ale keď chcete uloviť to zviera, musíte... Ale mám ešte ďalšia akcia, či sa nepočíta, hey. Keď ho neporazím? Nie, keď ho neporazíš, tak nič, môžeš ísť ďalej. Fakt? Áno. Lebo nevznikol boj, nevzniklo nič, takže môžeš ho poraziť, potiahneš a teraz skončí tvoj. Tak no. Aspoň si myslím. Hon na čarodejnice. Otoč vrchní kartu z balíčku míst a dej na toto místo žeton salemistu, potom kartu vrať pod balíčku. Čiže toto vraciame. Sedmička. Či počkaj, nie, hen to vraciame. To sa vyhadzuje čas. Asi, ne? To sa vyhadzuje, hej. Na sedmičku daj, to daj dole. Dobre. Aha. No, to som chcel ešte dopovedať, že keďže to je kooperatívna hra, tak môžeme zbierať rôzne zdroje a potom, keď chceme uloviť to zviera, môžeme všetci traja stať na tom jednom mieste a môžeme tie naše zdroje dať dokopy, ako keby mm-hmm. spojiť. Chápem. Čiže ja som tento... Na trojke je najbližší zdroj. Jeden, dva, idem na trojku. A bereš zdroj. Berem zdroj zelený jeden. Toto dávam na spodok. A to sa teda posúva, či ako? Tým teraz skončilo kolo hráčov. Ako skončí kolo hráčov, tak sa deje, všetky tieto karty sa posúvajú ako keby na kraj a doplnia sa nové dve karty miest. A s tým, že na 23 sa pridá nový salemista. Mm-hmm. Ako náhle by tam boli dvaja, mm-hmm. posúva sa jeden sem, keď ich tu bude 9, tak sme prehrali. Okay. A táto karta sa dáva na spodok. Čiže musíme chodiť čistiť. Tak. Dobre, čiže ja mám ako keby sledovať toto a dostať sa k najbližšiemu miestu, kde je zatiaľ máme zdroj. Jeden, čiže jeden desina zdroj. Je zdroj, čiže ja môžem ísť, že... No inak počkaj, my... Zelené potrebujeme 2, 4. Otázku mám dôležitú. No? My nemusíme ísť po číslach. Nie. Nie. Dobre. Nie, lebo nie, ty nie, môžeš nie. Ísť podľa po cestách toho... Po cestách. Tie čísla sú len kvôli, aby sa spárovali s mestami. Čiže ty musíš ísť podľa cesty. Čiže ja dobre, čiže idem, že... Raz, dva, tri, berem modrý. Zdroj. Áno. K sebe dávam, a nedávam mu udalosť? Bereš udalosť. A ja som mal točiť. Po každom kole? No, ja želám, keď dobojuješ. Vždy, keď sa zobere. Tak, tak berem ja. Ty, no, ne. Vezmi si jeden vícebarevný žeton. Vícebarevný je žolík. Čiže ten sa dá použiť miesto hociakého. To daj sem a to pôjde potom na spodok. Hej? To potom len pretočíme, dobre. Keď sa to minie, premiešame. Čiže ja som si zobral udalosť, žetón a toto sa teraz posúva? Až na konci kola. Aha, dobre, tak ide Evžen, no. A... Ja idem za salemistu vybaviť. Idem, že raz, dva uh-huh. a tri. Peťka, výborne. Vybavený, potiahni udalosť.
Dřemístění? Je přemístění. Vyzerá jak D. To člověk dorobil ten font. Přemístění. Ten font, teleportuji se na libovolné místo, přemístění nestojí žádnou akci. Aha. No, dobré, GG. Tak počúvaj, potřebujeme 3, 5, no, jedno červené. Já mám modrý jeden. Já mám jeden zelený. Mm. Zelených potrebujeme relatívne najmenej. Jakože išiel by som na červené, ale na to, červené, je o jedno poličko, to je o jedno poličko. To je zbytočné asi, ne? No to je úplne jedno, lebo tak tam sa vieme zelený, aj portovať. Pod na zelený, pod na dvanásku. Daj, kde? Tu, tam. Daj, tu, no tak ide na dvanásku. Tak zelený žetón, daj Jakubovi. Zelených potrebujeme 4, v tomto prípade už len 2. Žltých potrebujeme 3, 6, 8. To sú žltí, modrých potrebujeme 7, 8 a červených 3, 5, 6. Dobre, no. Ja mám žeton salemistov, zničíš hodem 2. Čiže mne stačí 2, 3, 4, 5. Keď nehodím jednotku, tak som vybavený. Dobre. Vyhodíš zrovna? To by som bol nahnevaný. A ja vlastne ja mám tú schopnosť, že jeden menej. Že no, pri zviera. Otoč vrchní kartu z balíčku míst a dej na toto místo žeton salemistu. Aha, potom kartu vrať. No, je to isté, čo bolo tu. Daj. Čiže dajte tam na 19. Aha, dobre. To je zviera, to nevadí. Zviera, to je zviera. Dobre, skončilo kolo, čiže toto sa teda posúva. Áno. A dokladá sa, a dokladajú sa 3 a na 17 daj sa lejmistov. A tá sa vracia do spodu. No ideš se, Langor. Čo máš, kde si, no? Tak ja budem zbierať modré asi, ja neviem. Je nejaká modrá na čom, na 28? 28. Ježiš, to je ďaleko. To je ďaleko, no. Ale ty môžeš, ty môžeš... Ktorý si ty? Ja som tu. Tak choď hlbšie. Ty choď sem a odtiaľ to môžeš ísť aj sem. To je portál. Teleportovať sa. Odtiaľ to jedným sa dostaneš. Tak ja dám? Na 28. Áno. No, okay, tu. Dáš. Sem a sem. Ideš teda, ne, raz, počkaj, ideš raz. Idem sem. To je 2, 3 a 4. No. A bereš 28. Dobre, čiže berem modrý žetón. No reálne, tak a nechceme sa sústrediť, že na jednu nejakú mátohu? Môžeme ísť, že pojedno. Dobre, máme napríklad, že 2 zelené, máme už 3 modré, čiže nám chýba 1 červený a 3 žlté na toho veľkého nosorožca. Jeden červený a 3 žlté. A môže byť aj žolík, čiže ty môžeš ísť potom na 20. Tak ja idem rovno na 14, lebo tam je žltá. Dobre. Uh-huh. To je jedna akcia. Počkaj, ja som neťahal udalosť. Tak poťahni. Okay, toľko vecí tu musíš spraviť. Vezmi si jeden žltý žetón. No, tak to je paráda. Dobre, ja mám teda druhý žltý za túto. A ja idem ešte ďalej, či už nejdem? Lebo ja mám 5 akcií. Ono je to tak, že tých 5 akcií využiješ hlavne na pohyb. Ako náhle už niečo zodvihneš, tak podľa mňa tam akcia, už ťah. Lebo keď zodvihneš žetón, tak si ťahaš udalosť. No dobre. A ťahaj. Vezmi si. Dobre, máme ďalšie žltý. Jeden žltý. No dobre, tak tým pádom my vieme ísť. Na ktorého? Vieme na niekoho ísť? Ešte červeného potrebujeme. Červeného môžem vybaviť ja, lebo červený je na 5-ke. A ja som na 5-ke. No a môžeme ísť po... Tomu nosorožcovi, ak budeme červený. Nosorožec je hore, hej? Áno. Ne, nosorožec je tu. No. Jasné. Tak len tak sa musíme tam stretnúť. Takže, no. Idem teraz ja, hej? Ja idem, jedna akcia. No, berem 5-ku, červený žetón. Ďakujem. Ale tu moja to končí a musíme sa sústrediť všetci tam. Vezmi si žltý žetón, super. Dobre. Keď som to mohlo niečo lepšie za toto. Tak a teraz. A teraz. Toto sa posúva, na osmičku daj rovno salamistu. Na osmičku, sakra. Tam je zrovna on, hej. No. Na osmičke on. Áno, zviera môžeme zobrať, až keď je to čisté. Dobre, koľko máme? No máme teraz napríklad ťahy iba. Čiže mohli by sme no, vybaviť toho... No ty máš asi teleport, čiže ty tam vieš ísť a rozbiť panáčka. A môže tam prísť potom napríklad ja a zobrať... No. Teda... Nemôžeš zobrať, my sa tam musíme stretnúť všetci, no. Aby sme si tie žetóny... No ale stretneme sa tam, lebo ja tiež pojem teleportom no. A Paťo tam akurát bude, čiže ono môže zobrať. A ty sa tam dostaneš teleportom na tie ťahy, aby sme potom nevynechali kolo raz, napríklad? Raz, dva, tri. Dobre, no, Peťa, takže idem ja, hej? Áno. Takže idem. Raz, dva. 3? Nie, to je 2. Stále ne. To je stále 2. Počkaj. Raz, 2. Tak, to je 2. 3. A štvrtá akcia je boj. Áno. 3. Salamista minus. No. Tak. Udalosť. A počkaj, až tam na nás. Zamýchli balíček karet míst.
Môže byť. A ja teraz na vás čakám. Áno, teraz idem ja. Ja idem raz, dva, tri. Dobre. A ide pán. A idem udalosť. Ja. Udalosť? Nie, nie, áno. Nie. Nebo som nebral žetón. Udalosť berete iba keď porazíte Salemistu, alebo si zoberete zdroj. A ja idem raz, dva a moja tretia akcia je teraz, môžeme zobrať tohoto. Dobre, no, čiže nie. Počkaj. Potrebujeme tri žlté. Tak mu daj jednu. Tri žlté. Ja, daj mu, on má. Daj mu jednu. Jeden, dva, tri. Mám tri žlté. Dve zelené. Jednu červenú. A ty máš tri modré. A tri modré. Tak. Toho jeden je žolík. Dobre. Tak. Toto vrátime do zdrojov a môžeme si ukoristiť jedného uloveného. Tak toho dám sem. Prvého. Wow. Chlapíka, máme prvého uloveného beštiálneho tvora. Ale teraz končilo kolo, čiže sa posúva. Tu si dáme obed. Vezme si jeden červený žetón. No, sa ľúbi. A ja by som, kde som? Ešte dva červené nám chýbajú. Kde som? Tu som. Čiže ešte červený, ale teraz nezoberiem. 16. Žolíka by som mohol zobrať. 16, to môžeš, ale musíš zabiť celé miesto. No tak ich poviem počistiť, tak nie, sa tam budú stále spawnovať. 1, 2, 3, 4. A nič. Ale ja mám, počkaj. Ale tam musíš bojovať. 1, 2, 3, 4. Tak. A bojuje? No bojujem. Tak bojuje. Musím najprv bojovať a potom až môžem zobrať. To je dobrá blbosť, ale už mi nevychádza akcia, no. Nie, ale bojovať s nemusím. 4. Takže som ho odpravil. Nech je tam červený žetón. Oh, proved nové objevenie, že... Prečo to na mňa vždy vychádza nové objevenie? A teraz to dvakrát môžeš. Čiže na 5 ho daj, prosím ťa. Tu, tu, tu. A rovno na 8 ho daj. Lebo ide nové kolo. A ty si takto... Takže toto ide preč. Tak. Nie, to už ano, som urobil. Áno, ale tá osmička, tá ide preč. Aha. No, a môžeš ísť sa langer. Tak, dobre. Takže to, čo som chcel urobiť je... A vlastne, budeme mať červený zdroj. Uh-huh. Tak idem raz, dva, tri. A ja si teraz bojujem... Dokým vás sa neporazíš, že neviem. No, bojuješ ďalej. On ti neuberá život. Hej? A dosť? Ale už nemáš ešte tak veľa. No máš 4 akcie. Ale to už 16 krát hádzal. No a keď som ho neporazil... Tak nič. Teraz si ho porazil. Neporazil ho, to asi na 10. pokus. No nič, tak stojíš. Tak stojíš, tak si prišiel o akcie. Noví salemisti prichádzajú na 27. Dvaja. Je to extrémne otravné. Sú tam dvaja. No lebo sú... Už sú dvaja? Áno. Teraz sa stalo to, že už sú tam dvaja, ako náhle by tam mali byť dvaja, jeden sa pridáva do tohoto horného počítadla, takže už máme len 8. Dobre, čiže idem ja. A ja musím rovno bojovať? Nie, ty môžeš odtiaľ odísť. Tak ja idem na 6, tu bojujem. Je vybavený. Bereš. Berem aj zelený žetón. Premiestnenie. Teleportuj sa na ľubovoľné miesto, premiestnenie nestojí žiadnou akcii. Ktorý potrebujeme ešte žetón? Aký? Ešte jeden červený by bolo, ale to je dvacina. Tam je a vedľa démon. Dvaciny... Tam je pán boh démon. Tuto, ale nikto tam, no. Žltý, modrý potrebujeme, modrý, ne? No. Modrý jeden je... mám. Tu je 22, tam nikto není. Tak no, tam. Tak ideme na modrý. Ale to je... Dvanáska. Dvanáska. Tak žolík, to je jedno. To budeš mať žolíka. Žolík? Dobre, idem ja. Červené žetóny už máme asi všetky, že? Máme všetky červené, chýbajú nám, žuté. Máme všetky zelené. Zjednodužme si to, dajme čo? Si to takto. No, dobre. Čiže dva. Počkaj, vlastne nemôžeme si to dať takto, lebo my sa tam musíme stretnúť, aby sme... Však áno, jedno, ale... A to budeme si pamätať, že kto, koho sú žetóny. Ale aj tak sa tam stretneme. Aj tak máme všetci nejaký. Potrebujeme 5 modrých žetónov. Ne, 5. 4 modré žetóny. 4 modré. A 3 žlté. Tak ideme na 29. Ja som tento a idem na 29. Dobre, tak si robím. Dobre, čiže to je modrý. Robert, takže modrý dávam jeden. Sem. Udalosti. Pridaj jeden, toto už není dobrá karta. Ježiš, mi nagrcanie. Auta červenú ďalšiu. Auta červenú kartu.
na konci fáze objevení žetonu Salemistu umístí žeton Salemistu na místo odpovídající vrchní kartě. Z vrchní kartě. Aha. Tu je ten za to kolo, čo by mal Dobre. Byť tu. OK. Teraz sa to posúva. Takže bude sa dávať 4 a potom ešte vrchní karta. No vrchní karta je teraz. 4 sa nebude dávať, lebo namiesto toho sa dávala k zvieraťu vtedy. Aha, dobre. Takže tá to bude dosť zaspodok. Čiže ide... 4 mala byť tu. Hej. Tak ju dáš sem. A kde je? Kažka. Ne, daj tam 4. Tá tam má byť. Tá tam dobre. Bude. Dobre, čiže vrchná karta. Čiže na 28 ide salám. Tak, teraz je to správne. Áno, a ideš ty. A idem ja. A čo potrebujeme? Modré si hovoril. Modrý žetán. A modrý je na modré, 13. A potrebujeme ešte 3 modré. Ja som prečo hentám? Ale nám môže byť na 25-ke aj tento, žolík. Tak ja zoberiem žoldu. No. Na tie žolíky úplne zabúdame. Udalosť. To bola 25-ka. Vezmi si jeden červený žetón. No, to bude na 2 vajca. Dobre, Jakub. Ešte potrebujeme 2 modré? Akože aj žlté, nie? Alebo neurobíme to, že vybavíme rovno jedného už? No ešte, potrebujeme ešte, aj žlté. Tam nie sú salemisti. Potrebujeme ešte, na tohto potrebujeme 3 žlté žetóny. Ale vlastne ako keby, teoreticky máme to. Jedného by sme mohli vybaviť, aby sme sa mohli potom... Tak sa dostaneme na hrbovná. Červený mi dá. Na hrbovná? Na hrbovná, keď sa dostaneme, tak... Dobre, tak ja sa posúvam. To je jeden. Ja to tu vyčistím z tejto strany. No. A otočím na tohoto. 4. Toho zabijam. Udalosti. Modrý žetón. Dobre. 3 žlté. Dvoch žolíkov používam ako žltý žetón. Čiže tým pádom je vybavený. Super. Bing. A toto vraciame naspäť. A zostáva nám posledné zviera, ktoré musíme uloviť. Zdroje na to už máme všetky? 2 červené? Nie. Čo nám chýba? Žlté a modré. Chýbajú nám 2 modré a 2 žlté. 2 modré a 2 žlté. Tak počkať. Tak povie každý niečo. Dobre, tak... Počká, skončilo kolo. Skončilo kolo, hej. Na 28 idú salemisti. Daj ho rovno hore. Hej. Aj. No to sa nám ale už nejako ako začína blížiť ku koncu, chlapci. Áno. That's not very bueno. Tak. Teraz sa musíme nejak rozumne rozliesť. Chod si na 13-ku po žltú. Áno. No. Kde je 13-ka? Tam dole? Dobre, čiže idem ja, hej? Áno. Čiže raz, dva. Berem 13-ku. Vezmi si jeden modrý žetón. Tak nice. Aj modrý. Takže super. Dobre, takto. Ja idem. Počkaj. Raz. Tam už len jeden žltý a jeden modrý. Dva. Tri. Štyri. Alebo na 23. A modrý 5. Pridávam ho rovno sem, hej? Áno. Udalosť. Vezmi si jeden modrý žetón. Čiže ďalší modrý. Dobre, chýba nám jeden žltý. Alebo žolík. A to je 17. A ja urobím... To môžeš ísť s teleportom. Poď dole, môžeš ísť s teleportom. 1, 2, 3. Dobre, čiže to je 17, čiže žolík. A máme ešte. Čiže teraz sa potrebujeme dostať všetci na 19. Na 15 daj salemistu. No, dvaja. Sakra. Daj červenú kartu. Ja si skápeme, kamarát. Červená karta je... K odstranení žetonu salemistu musíš použiť 2 akcie namiesto jedné. Dobre. Tak na to nesmieme zabudnúť. Áno. Dobre, začínaj ty. Musíme sa dostať sem. Na 19. Musíme dostať, tam sa jak dostane. Voľná cesta. Úplne, že voľná cesta. No lenže to je, čiže to je prvá akcia. Áno. Druhá, tretia, štvrtá. Áno. Výborné, Jakub. Čakám vás tam. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dobre, 5 a už len Paťo. Jeden, dva, tri, štyri. No, ale počkaj, ne. No, na 26 idú salemisti. Dobre. Nice, vyzerá, že sme to vyhrali. Pretože Slážo začína a dáva všetky zdroje. A ty máš dokonca iné. A ja mám ešte o jeden menej. On má nejak schopné, že o jeden menej, či ten nás trolí celý čas. No netrolím, ale tak ja to nemôžem použiť, keď nejsem na rade. No. To je pravda. Výborne, ďalšieho sme dali, zvládli sme to.
Veľmi jednoduchá hra, zaujímavé, keď máte radi túto tematiku, vie to byť aj trošku napínavé, je to zaujímavé, keď ste hráte, že dvaja hráči, tak sú len dva tvory musíte chytiť, keď je vás viacej, že ste štyria hráči, tak štyroch musíte chytiť. Môžem niečo k tomu povedať? No? Mdloby na tebe je super hra, lebo tá je presne taká, že ako keby máš tam party hra. Interakciu medzi sebou, môžeš si robiť zle, je tam to napätie, ale toto... Je to pekne urobené, okrem toho fontu na tých kartách, ale akože je to tak, že v pohode pekne urobené, tie ilustrácie sú fajn, aj tie postavy sú fajn, všetko, ale tá celková mechanika tej hry je extrémne nudná a repetitívna. Podľa mňa je to zamerané dosť na mladších ľudí. Tak, áno, to som chcel. Keď sa berie, že to môže hrať štvoročný človek. To tak... áno, to áno. Ten si viem predstaviť, že ten bude, jo, tuto musím ho zabiť. Keby to tak, že 13-14 ročné deti by sa asi pri tom zabavili viacej. Viem si to predstaviť napríklad, keby to nebola kooperatívna ale hra. Ale proti sebe. Ale proti sebe a používate kúzla. Že používate kúzla, že si môžete napríklad kradnúť zdroje a tak ďalej. Keby možno, že jeden hráč je, že napríklad máš tu týchto všetkých tie pozitívne postavy, alebo kladné. Grindelwald by a je tam Grindelwald, tá záporná postava, jeden si ho vyťahne a ten má za úlohu ničiť hru iným. No. Možno vtedy by to bolo o niečo zaujímavejšie. Není to zlé, mňa to nejako extrémne oslovilo. Keď to porovnávam presne s hrami Harry Potter, ktoré sme mali rok v Bradavicích, alebo v Dloby na tebe, v češtine, tiež z Blackfire, tak tie boli výborné a super. A toto je zamerané skôr na tých mladších hráčov. Ďakujem vám ešte raz všetkým, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní z úžasnej série Offline Games. Čaves!